Milí priatelia a sympatizanti Dom Boska, v týchto dňoch sme sa modlili, aj sa modlíme deviatník k Dom Boskovi. V tomto roku je taký výnimočný tým, že máme zároveň aj jubilejný rok, ktorý vyhlásil pápež František. Veľké množstvo pútnikov príde do Ríma, aj tu teda vidíme Forum Romanum pri tomto obraze. A Dom Bosko tiež značnú časť svojho života prežil v Ríme. Takmer 2 roky prežil v Ríme a práve preto aj tento rok som sa rozhodol napísať deviatník s názvom Dom Bosko v Ríme, ktorý vlastne zachytáva tie jednotlivé okamihy Dom Boska, ktoré prežil v Ríme. Všetky tieto informácie, ktoré možno nájsť, ktoré ste si prečítali, ktoré sa modlíme, tak sú z Memoriae Biographicae, tam boli zachytené dopodrobná. A snažil som sa možno vystihnúť také tie typické veci, ktoré Dom Boska robili Dom Boskom nielen v Turíne, ale aj v Ríme. Vieme o jeho veľkej láske k pápežovi, ktorú mal a ktorú dával aj svojim chlapcom a ktorú máme aj my dnes ako Salesiáni. Chodil do Ríma, aby si získal nové poznatky do svojich knižočiek, brožúrok, ktoré písal. Vieme, že Don Rua veľmi podrobne opisuje jeho prvú návštevu, ktorú mal v Ríme, kde si Dom Bosko všetko zapisoval, aby čo najpresnejšie mohol potom písať tie informácie do tých svojich kníh. Dom Bosko bol veľmi milovaný aj v Ríme, navštevoval veľké množstvo dobrodincov, ktorí mu pomáhali v tomto jeho diele. A potom vieme, že asi to najväčšie, čo Dom Bosko v Ríme dokázal, bolo postavenie baziliky Boského srdca na žiadosť pápeža, ktorá ho stala veľa síl, veľa energie, ale tam vlastne pochopil celý ten svoj sen z 9 rokov, keď slúžil svätú omšu, a vieme, že veľakrát sa zastavil pri tej svätej omši, plakal a pochopil ten zmysel, to naplnenie toho svojho života. Mnohí z vás určite tento rok pôjdete do Ríma pri príležitosti jubilejného roku. A možno aj tento deviatník môže byť takou pomockou k tomu si uvedomiť, že tu chodil aj Dom Bosko, tu Dom Bosko tiež čo si urobil, čo si pekné, čo si dobré, a môže vám aj tak pomôcť na tých miestach si tak uvedomiť, že tu Dom Bosko bol, tu to prežil, toto Dom Bosko tu tak prežil. Tak verím, že vám pomôže aj tento deviatník v tomto. Na záver by som možno vám všetkým poprial, aby ste prežili pekný sviatok Dom Boska. Keď mal Janko 15 rokov, tak tiež bol taký mimoriadny jubilejný rok, vlastne keď bol zvolený nový pápež, tak vlastne bol 2 týždne akoby taký jubilejný rok. A vtedy sa stretol s Dom Carlosom na ľudových misiách. A tento kňaz jeho život tak ovplyvnil, že Dom Bosko hovoril, že to bol jeho najväčší dobrodinec jeho života. My tiež v tomto roku máme možnosť robiť množstvo dobrých vecí a tak každému tak z nás želám, aby sme možno nehľadali robiť nejaké veľké veci, ale aby sme aj my našimi malými skutkami, tak jak Dom Carloso ovplyvnil jeho život, ovplyvňovali životy ľudí, s ktorými sme. Môže to byť dobré slovo, môže to byť čas pre druhého, môže to byť krátka modlitba, a toto je to najpeknejšie, čo môžeme dať. Pomáhať druhým ľuďom krajšie prežívať aj tento rok, ktorý je spojený s nádejou.